Kurzy rezu ovocných stromov s praktickými ukážkami sa usporadúvajú na viacerých miestach Slovenska, a to v Prešove, Banskej Bystrici, Nitre, Trenčíne a Bratislave. Aktuálne termíny a miesto kurzu nájdete na webovej stránke Záhradkári Prešov. Sú tam aj všetky videá z celoročného ošetrovania ovocných stromov. Link je v popise tohto videa. Tento kurz bol vo včelej záhrade Slovenského zväzu včelárov v Bratislave. Stručný popis celoročného ošetrovania ovocných stromov v Kocke nájdete na linku v popise tohto videa. Tu je nákres aktuálneho rezu v mesiacoch júl až október. Čo som minule hovoril, pred 2 týždňami sme boli na Havličkovej, tu sme boli pred mesiacom. Čiže tých 7 mesiacov je stále treba čo upravovať. Čiže ideme na odbočky. Čiže odbočky sú na tej broskyni a na ostatných. To, čo nám vyrásta, toto je celý letorast. Na týchto letorastoch hľadáme odbočku nejakú. Našli sme nejakú odbočku? Zatiaľ nejakú, a tu sú vožky. Takže tie vožky likvidujeme na prevod. Takto. Všetky. Tie spodné. Tak boli dobre ostrihaní, že ja teraz nevidím tu prevod, ale tieto likvidujeme celé od začiatku, áno, na odbočku. Tu je odbočka, tu sa tlačí. Nebuďte ďalej, hej. Toto je tá odbočka, prevod. I tu sa tlačí tá odbočka, to je prevod. Čiže ja to odrežem na túto najspodnejšiu odbočku, tú maličku tu na. Toto odstráňujem. Aby sila išla do týchto hrubých letorastov, ktoré v tom poslednom funkčnom mesiaci, v októbri, zrežeme tu na iba u brosky, na takto na 4-5 púčik. Zatiaľ toto je ten ťahuň. Ako náhle tu sa vám listky nejako točia, tak tých 2-3 cm nebudete listy oberať, odstránite, lebo aj takto pôjde. Pán Jakub, takže odstráňujeme všetky tieto, ktoré majú napadnuté vožky, ideme do kolečka pekne. Vidíte, že tieto listy sú všetky zelené, čiže tam, kde sú vožky, lebo ešte je posledná generácia vošiek, tak ich môžete zakrátiť, ale len u brosky. Takže takto, tu je, kde je prevod? Tu je tá odbočka, ak vidíte dobre. Tento tu letaras. Takže je to pekne, aby som obmedzil, lebo aj toto potrebuje výživu. Odrežem a potom ešte v októbri, no už v októbri, nie v septembri, v októbri to pôjde všetko takto. Lebo už nebudú rásť tieto letorasty. Čiže každý jeden ten zelený letorast sa zreže na 4-5 púčikov a tie slabé na 2-3 púčiky. Tu sú odbočky. Ináč to je to prevod pre tých. Čiže jedna odbočka, druhá odbočka, tretia odbočka, štvrtá odbočka. Tu už nižšie nie sú. Vždycky je tú poslednú odbočku takto. Aby ešte ťahali živiny a v októbri opäť takto pekne radikálne. Alebo aj v novembri. Čiže nebudeme čakať február, márec, jak predtým sme čakali po mrázoch. Tu odbočka. Takto. Čiže fakt na týchto stromoch všetkých, tým, že to pravidelne upravujeme, fakticky nie je čo robiť. Nie je čo robiť, áno, ale aj tu máš, čiže dobre. Mňa teší toto, že už vy to viete, už chápete, hej. Ideme znova ďalej. Toto je kvetný púčik, toto. Kvetný púčik. To je nádhera, čiže nie je tu ešte odbočka. Sú 3 listky, ale dobre si ukazovala. Čiže pozrite, na všetkých týchto broskyniach musíte mať v hrúbke takejto, hej, čiže polocerusky, ale tie tenké pôjdu preč, ale až v poslednej fáze, to znamená v októbri. Ideme znova, kolečko je, áno, to sú vožky, to je v poriadku, hej. Tu je odbočka, zase nemusíte byť až tak prísny doma, hej, ako tieto kočky na mňa v tom dobrom, hej, ale snažte sa byť taký, aby tam bolo všetko čo najzdravšie. Broskyňa musí byť, to sme aj minule hovorili, ešte tu sú vožky, celá zelená, hej, okrem kostrových konárov. Tu sú vožky, čiže ak vy by ste mali, hej, tieto tu musia byť, hej, tu je kmeň.
Tieto tu musia byť ponechané ako staršie. A to dám celý preč, nech sa tu netrapia tie vožky, však budeme mať ďalších náhradníkov. Lebo tá generácia vožiek klesá, ale predsa tá posledná fáza sa ešte snaží. Ona aj keď nám nepoškodí, tá vožka, ale ja sa jej nedám rozmnožiť, lebo aj tu je nejakých 10-15 neviditeľných, alebo ich 20, hej, tých larvičiek, lebo sa krútia. A oni keď sa premnožia, tak zase nakladú vajíčka, ešte v tomto roku na stromy. Tohto roku nakladú vajíčka. Čiže, a potom samozrejme po namnožení sa z tých vajíčok na jar začnú sa množiť 10 krát počas vegetácie. Takže tento ešte tu dám na odbočku, aby to bolo krajšie. Tak. To už nemusí nám to byť nejak vyrastie. No, ideme na ďalší strom, takže počkej, už bude aj som mokrý, takže vyhodíme tieto vnútorné a opäť ten istý systém. Tu je takisto vožka, skrútené, tu je vožka a zakrátime, čiže odstránime ich. Rovnako boli sadené, ale tieto trpeli kučerovosťou, toto vnútorné, takisto upraviť. A poďte, aby sme ich nedráždili a potom to dokončíme, aby sme vás nepoštípali. Je niekto alergický? Ja. Nízke. Aby sa prebierka. Čiže tieto látky, čo tu vidíte, tak by som bol rád potom, keď vás vyzvem v tom dobrom, to by chcel prísť brigádnický pomôcť, budeme v decembri, v januári tak zbíjať, myslíte kozlinky, dáme im takú brigádu tých odolnejších. Krytá broskynka a opäť hľadáme tie maličké odbočky. Každý rozumie tomu? Čiže tam už keď budem, tak tu neuvidíte, ale budem sa tak snažiť z jednej strany, z druhej strany. Tým, že je tu celý ten plexikl, tak má tých odbočiek viacej. Jediný problém je tu, že sa nedostane voda. Každej som dal zatiaľ 50 litrov, ale potom na konci by som vás poprosil, chlapi, tam sú ešte ďalších, čiže 100 litre vody, je treba dať, nie nejakých 10 litrov vody, ale 100 litre vody ku takému štvoročnému stromčeku. Takže ideme na odbočky, ak sa budem snažiť, pozrite. 1, 2, 3, 4, 5, najnižšia a najhrubšia je 6. Tak nie tu nahore, ale na tú poslednú odbočku. Vždycky na všetkých ovocných stromoch. V októbri pôjdeme pod to. Zoberieme si ďalšieho nášho pacienta, ďalšiu. Tak tu kde? Ktorú odbočku by si zvolila? Vynikajúce. Čiže nebudem to tlačiť doprava, ale tu na doľava. A rovno do koša. Október tu. Zoberiem si ďalší letorast, nemá odbočku. Nie? Má tam kvetný. Ty choď dozadu. Kvetný tam má. Nie. To je kvetný, hej? Na drukový kvetný. Keby tu boli vožky, tak to je koník. Vidíte? Krásny. Tak ho necháme tam, nie? Ale keby boli vožky, tak zakrátime. Hej? Čiže pekne s koníkom. Ďalej, každý konárik si zoberiete do ruky. Tu, aké máme možnosti? Nie je to jednoduché, hej? Má možnosť tu, má možnosť tu, má možnosť tu, ale posledná možnosť je dovnútra tu. Hej? Októbri 4-5 púčiky. Ďalšie letoraz nemá prevodovku, čiže nemá odbočky. Tu na táto odbočka tu nie, hnojiť, alebo nejaké tieto, čiže kypriť. Opäť penálta, čiže sa pozrieme, čo tu treba robiť, hej, na tejto marhulky, ktorú sme urezali, tam tie dve také slabé odstránime, čiže nezakracovať, odstrániť. Vzdušná, opäť, mne sa jedná o to, že by bola približne v jednej rovine, tu nie je odbočka na tom letoraste, tak nebudem zakrácovať. Hej. Buď bude odbočka, alebo nebude. Keď nebude, nesmiete zakrácať. Nemusí to byť presne lajna, hej, čiže tam je rozdiel 15-20 cm. Takže ideme ďalej,
Tu keď vidím, hej, že nejak sa šíri ten glejotok, hej, aj tu to neznamená, že všetko budeme znižovať, hej, ešte buď dáme šancu, hej, tu je maličký, ale nie je veľký. No, tak pôjdem tak. Zatiaľ to ešte nechajme, tak bude ďalší mesiac. To nie je glejotok, toto sú len zdureniny. Hej. Čiže výborne sa to hojí. A na moje, nie že prekvapenie, lebo ja to viem, už, hej, ale pozrite, i na týchto odbočkách, ktoré tu máte samé kvetné lúčiky tie veľké. Čiže však tu je plodonosný obraz. Tu, kde je toho glejotoku viacej, tak nebudete to rezať až tak, lebo to neexistuje, aby nebol glejotok. Tak zoberiete ten glej, strihnete. Vidíte, a je tu tá nekróza. To neznamená, že ja teraz budem tu rezať, tu, lebo nikdy by som žiadny strom nemal. Chápete? Vy musíte s tou nekrózou žiť na tom strome, ale v obmedzenom množstve. Sa keď budeme, tu treba zobrať sprej, tak sa my sprejujeme a pekne s octom neodjebáme. Čiže takisto tu a ideme ďalej. Ale zriedeme. Samozrejme 1:5. No aj v Prešove, i u vás, hej, a neexistuje, lebo tento štvoročný ešte nemá 4 roky. 4 roky, a zopakujem tú vysadbu, prvý rok palica, hej, čiže tu, hej, kolík. Druhý rok túrezy u všetkých ovocných stromov na Slovensku. Tretí rok niekde túrezy. Dostali sme sa do 4. ročníka. Samé rodivé drevo, toto všetko tieto trne, ktoré sú tu, máte rodivý obraz. Nádherný rodivý obraz. Pred 10 rokmi mi tu povedal, že to robíte bonsai. Co? Že robíte bonsai zo stromčekov. Niekde sám. Áno. No ja viem, ja som to posunul, že fakticky odtiaľ, tie 2,5 metra tu. No. A to je jedno, či čereš, chápete, to má logiku, čiže nie 2 metre hore a tak ďalej. Niečo fakticky tých 10% až 20% nechávam si navyše tých. To je logické, lebo neviem, jak bude ešte reagovať. Ešte máme, tá sa nebude včiel, október ešte máme, november už nič. Čiže, a ešte potom budeme mať, no dobre, na čo, ja to nechám rezervu. Keby tu boli vožky, ale urobím toto. Ale tu mám rezervu. Čiže nemusíte ísť nie do toho. Čiže ja uvidím potom až v máji, ako budú krásne kvitnúť. Tieto uvidíme, ktorý až v máji, nie február, hej, až v máji. A zase budú tu pokračovať v máji v roku 26. Letorasty všade pekne. Hej. A v máji o 2/3, však tu budete chodiť, verím. Hej. Tak to budeme i v júni. A ten, čo mi tu bude blednúť, schunúť, alebo bude mať moniliózu, tak pôjde z kola von. Hej? A čo robiť proti? No, odrežem a nepôjdem nižšie, lebo tu je duté. Keby tu išla nejaká rakovina, tak idem nižšie tu na. Hej? A tu je čistejšie, jak tu. Hej? No. To je bežné, pretože po každom tom strihu dávajte pozor. Ten čapík tam musí sa... Lebo sú to oriešky a tie mu berú, čo? Výživu. Tak tie 2 orechy tu, čo? Nemali byť, no. Tak čo, ich necháme, či nie? Sú stvrknuté, idú preč, hej. Takže ja som tvrdý na to, hej, lebo tie orechy boli stvrknuté. Nemajú čo rodiť tie stromčeky do 3 rokov. Že nikto nezlomí, že nechajme, jak to bude vyzerať, lebo viem, jak to bude vyzerať potom, hej. Tu opäť sa pozriem, no samozrejme tie sušienky, nejaké, ináč áno, tu už sa vytvára nekróza, hej, tá preč. Ale zase nemôžem, lebo i tu je diera, nemôžete ten orech dať celý preč, lebo ešte raz zdôrazňujem. Ani jeden strom, teda ani jeden človek na svete nikdy na miliardy rokov dopredu, ani po, neexistuje, aby tu nebola nekróza. Lebo tie citlivejšie by to zrezali až tu. A znova by sa ale to nemôžete urobiť. Čiže nemôžete byť až takí pedanti, musíte žiť aj s tými chorobami, aj s tými listami. Za 3 roky zrobil na takýto kmen. Ale musela byť palica, čiže toto robte všetci, moji zlatí. Toho sa ešte boja ľudia. Tu máte opäť samý plodonosný obraz, ale súčasne nielen samý rodivý obraz, ale ja tu nechávam tie krátke odbočky s listovými pučíky. Ale nie takéto dlháň, čiže vždycky krátúčke. Nie je to radosť. A toto majte v záhradke. Všimnite si tú vzdialenosť, hej? Tá vzdialenosť je tu 5 metrov medzi rádmi. Tak aby som aj tu išiel, za vami je nádherná slivka, hej?
A nič sa tu nerobí 3 roky, len upravujú tie stromy tým spôsobom. Tí, čo ste chodili medzi prvými tu na, tak viete, že tu je ten základ. Hej. Pevné to je. A ináč tu ja nikdy ničím neprihnojím. To si zoberte tak. Hej. A nie, že som tu nemal ovčie hnojivo, pardon, hej, lebo Nitre nám sponzori všelijakí chcú dávať, ale ja to tu nepoužijem. Ja radšej darujem tej mladej ovečku. Hej. Hej. Alebo ja chovám zajace, sliepky, ale tu na ručky nedám to. Lebo ja tu dávam zelené hnojenie do všetkých týchto búry. Počas každého roka. Čiže pre mňa toto je repka, ďatelina, hej, horšnica a tak ďalej. Čiže je to zelené. Je to zelené. Takže je to organické hnojivo. Je. No, takže nádhera, ideme ďalej. Októbra budeme len tak sa prechádzať. Tu málo čo vyženie to. Čiže bojovali sme trošku viacej. Tam je takisto, vidíte, čerešť. Lápkanie, hej, kopanie. Toto sa samozrejme bude vyhazovať, hej. To už viete. A tu si všimnite tú podstatu, že tieto prirastky majú po jednom, to sú letorasty, ktoré vyrástli za ten mesiac, čo sme tu boli, hej, majú len po jednom tomto liste, čiže tam je len jeden púčik. Tak teraz závisí len od vás, hej, či ja to tu nechám, alebo či ja to tu likvidujem. Tak ja sa rozhodnem, hej, preč, pekne na konáru. Krúžok, hej, opäť, tabuliformis. Čo znamená tabuliformis? Opäť, iba trošku, no. Tieto sú slabšie, keď naraz boli sadené, ale nie chybou rezu, to nie, že som boli podrezané pri skrovinorezom, keď ten mladý záhradník chodil. Takže, čo tu vidíme? Prienky. A súčasne vidíme, lebo museli sme robiť opravný rez, takže ako keby prepadol. No a vy poďte, krasavice moje, hej. Takže kde sú vožky? Brátu. Tam plno čo? Vidíte, že tento mravec chodí presne tak, jak expres z Košíc do Bratislavy každú hodinu, čiže lieta hore dole, každú sekundu. A tieto larvičky, ktorých je tu požehnanie, akože sa chválim, alebo nechválim, pravda, neexistuje u mňa, že by ja som použil jeden postreh. Nemôžem to tak v médiách celkom povedať, musím sa diplomaticky, tak dneska, že použijem radšej nožnice. Hej. A tie výsledky, keď som ja striekal 3-krát aj 4-krát, boli, čo viem, o takých 180% horšie, ak sú teraz bez postrechu. Lebo som strihal stromčeky len raz jadroviny, kostkoviny pozberia tu dlhé roky. A striekal som 4-krát. Presne zimný postreh sulka, nitrosan alebo arborov, ešte teraz to mám v hlave. A potom tá išla kombinácia, ale už nebudeme zapať. No, toto je, bol tu aj korček, ukradol jednu broskyňu, to je ten krestáven, ona je neskoršia, sú menšie, ale bola, ukradol, a má asi tú výhodu, vidíme, hej, že nebola na nej kučeravosť, ale ja nemôžem spoliať. Tak tu vidíte teraz nádherné, toto všetko zelené, tu na, ktoré vyrástlo, to je po tom tvrdom reze, ktorý bol urobený tu. Čiže toto zelené všetko, čo vidíte, tak bolo urobené. Čiže toto, čo tam ste menej videli, nie je to nádhera. A každý by to nechal z vás, hej, nebudem hovoriť milé ženy, alebo chlapi, hej, lebo tu bude kvítnuť. A Jakubek príde treba v máji, tým, čo tak nerobia, ako ja im kážem, že v oktobri, ešte raz, október vždycky bude, november, december ukončiť rez v každom roku. Hej, a predstavte si, že ja prídem treba s tebe, ty už tomu rozumieš, alebo k susedovi tvojmu v máji, jak bežne robím, samé kvety broskyňové, alebo v júni, hej, a ja zoberiem šlach všetky kvety. A tu urobím. Takže preto ženičky radšej chápi strihajte, keď žena nič nevidí, to znamená, keď ešte nekvitne ten. No, čiže kde je posledný ten prevod? Toto všetko sú prevody. Pozrite koľko. Koľko máte možností? 1, 2, 3, 4, 5. Na každom máte ako ružičku. Na ktorú ide, môj zlatý? Presne. Posledná je tu. Toľko veľa. Počúvaj, ty už teraz tu chodíš a furt
že máš ešte konečne dospelý to ty? Áno, hej. Hej, byť konečne dospelý. Zajtra Márii toto budeš venovať, hej, všetkým Máriám. Zajtra je Márii, myslím, nie? No. Ideme ďalšie. Ale až potom pôjde tu, hej. Tu, kde je posledná odbočka, dovnútra, hej, čiže tu. Nie, tebe nedám, hej. Čiže ideme ďalšia, to nevadí, lebo ja pôjdem tu. Idem ďalšiu odbočku, kde je posledná odbočka, tu. Ideme ďalší, ten istý spôsob všade, je tu. Bez ohľadu na to, kde to ide, lebo každý tu je psota broskyňová, to je zlikvidujeme, lebo všetko to pôjde pod. Tu prídete, dúfam. Tak. Tu už nechcem ísť nižšie, lebo tam už nechám rezervu, čiže keď nechcem nižšie, tak odrežem tieto letorasty, lebo by som nemal tam 5-6 tých kľúčikov. Áno, idem tu na. Jeden ťažej musí byť, že by to ťahal ten stromček. No, toto je tu božka, čiže ide preč. Ja keď takéto vidím, toto je tu už nekróza, čiže ale a preto je ten aj slabší, ten konárik, čiže ideme ďalší konárik. Pánom Bilčíkom ste sa poznali, Ferdinando, dobre. No, tak to by To bolo nepoznal. ešte dávno, keď sme počúvali Bilčíka. Áno, no. Ten je spodný. On zomrel. To bolo už dávno. Dám si kľud. Viete, akí pre mňa sú vzácni tí starší ľudia, ktorí už tu nie sú, hej. Takže pre mňa je najväčšia osobnosť, ktorá už tu nie je Pajo Cifráňez. Lebo ten mi aspoň povedal, Edo, zle som to písal. Vtedy je to stačilo toto, že povedal tú vetu. A ja som začal rozmýšľať, a prečo? Pán Cifráňez, ja som mu zvykal, ktorý sa to mal. Koľko som to bol, veľmi vysokou školou, hej. Koľko som bol, 20. Tak. Hej. Lebo už v Austrálii prestali zakracovať. A táto veta a potom som začal sledovať. Ešte dlhé roky som to zle robil, lebo som nechcel tomu veriť, ani Paľovi, lebo všetky knižky naše boli písané trošku iným štýlom. Takže opäť tu na... Nie si s tým. Tu ďaleko nemáme. Tak. Vytvorili sme si tie metličky a toto všetko tu je čisté, bez vošiek. Tak tu idem na prevod. Opäť spodné, čo je. Tak, čiže nenechávam všetky, lebo to neudrží toľko tých kvetných púkov. Čiže rezom, pozrite krásne, regulujem tie parohy, hej, čiže tu dáme až tu. Chcem sa spýtať, No, sa. túto nástupku ste dali zo spodu, stlačíte celú korunu dole a Nie, odstavili si zo spodu, aby to bolo... nie esteticky, ale že by ste, lebo tento spodný by trpel nedostatkom svetla, hlavne na starých stromoch, čiže preto ja už vytváram, takže by sa dalo kosiť, okopávať, ideme znova, ale i pre vás, čiže ideme na prevod, preto máme tých metiel spustu, čiže takú mierne kotlovitú korunku, jej vytváram. Áno, pani asistentka, tak, pôjdeme tam, prvé kolo, tu nemusím všetko, lebo tu je odbočka, tu je samý jeden kvetný púk, druhý, tretí, na čo by som ho celý mal dávať preč? Čiže regulácia, presne tak. Počkajte ďalej. Keď slnko sedí, tak nevidím. Tak. Čiže opäť rezerva 10%. No a tá posledná úprava, toto bude už minimum, to už budú iba také, bude v tom oktobri alebo novembri, i u vás. U mňa v Solivare, tá posledná úprava, kedy bude? Možno v februári, lebo tam je strašne veľa tých stromov. Ja proste to nesiem, keď som stále preč. Ale neexistuje, aby to bolo v marci, hej, alebo v apríli, tak sme to boli zvyknutí. Tu je odbočka, kvetný púčik. Lebo zbytočne ten strom vyživuje všetky tie konáre. A neexistuje, aby vám vymrzli. Je to, dobre, necháme rezervu, tu na odbočku. Nie celý, každý by to lákalo celý vyrezať, ale ja tu vidím kvetné pučiky. Takisto i tento ešte tu, čiže druhé kolo. Opäť sa vzdiališ trošku,
Naťahneš ruky, tu je to trošku také všelijaké. Takto pritvrdím tu na. Ja som už tu urobil. Nemám kvetný pučík ostane. Ideme. Stadiaľ to. Áno. No pekná účasť, ja ani na vás nepozerám, lebo ja sa sústredím, ale poďte tu, no oni si však to vedia. Čiže kde, bratu, na poslednú, na kratšiu odbočku. Hej. Ktorú? Ale prečo začína s tou malou, však s tými väčšími? Ja, tak dobre, väčšími. Neboj sa, výborne. To nie, Tak hľadal som ešte dole. a ty pozeraj z vrchu. Hej. Jaj. Som to videl zo spodu, pozeraj tam ako tak, to pôjde preč. Áno, čiže tu na, tie spodne pôjdu preč. No, už nebudem hovoriť, čo to je nápad, nejde o krivé. Tak. A kde bude konečná úprava toho ročného prírastu? Tu niekde. Tu. A sa dostaneš medzinárodný finish. Preto som to zastavil, vieš? Toto samozrejme pôjde preč. Je spodné. Nebudeme sa pláziť. Ten uvidíme, prepáč. Ten sa mi nepáči. Aj keď vyplňa, je celý preč. Musíme ju dvihnúť. Ten tiež je celý preč. Tu bol rezaný na jar. Ten bude tiež celý preč, lebo je veľmi nízko. Každý už by videl tu brosky. Koľko by tu mohlo byť brosky? Keby ste nechali. To nie je jeden. Koľko je tu listov? Koľko je tu listov? A tu je napríklad 50, tu je 30, 80, 3, 200 kvetov, ktoré opadnú, čiže tu by mohlo byť 50. Iba na tom jednom konári. Očka. Ďakujem. Tak dám. Ďakujem ti veľmi. Tieto spodné tiež pôjdu preč. Lebo to tu sme zachráňovali, keď sa vy pamätáte. To bolo úplný, sama kušaravosť, ten hlboký rez tu na, tiež ide preč. Áno, však to, iba rez pomôže ti, žiadny postrek. Teraz nedávam na matraka, lebo my sme kamaráti, ale ja nerobím postreky podľa neho. On nestrieha podľa mňa. Ja neviem, ako strieha, som nie je v tom odborník. Ale ja, keby som mu dal vzorku, tak by mi povedal každý jeden, nie matrak, ale aj v Prešove, aj bývalý. Najprv postrekajte silitom, potom týmto delonom, potom nejakého herca ďalšieho si nájdete, nič vám nepomôže. Jedine raz. Opäť je spodné. U vás v Prešove máte stále nejakú búrku, že? Čo máme? Východ to všetko skýta, všetky búrky. to Vráti sa to obíde? Na východe Všetko nie. to skýta východ. Ja tam nie som veľmi, ale Vráti sa to všetko obíde, všetky fronty opadne. no, a teraz už tá broskyňa je pripravená, už dostala svetlo, vyvýšeninu, no a opäť ideme na odbočky, nepôjdem, lebo potom to udržím asi tu, takže tento, tu pôjdem, a to sú už také detailne, ale koľko som obmedzil, tu nemá, tu nebudeme, výborne, bratu, vidíš, toto je tu chápanie. Áno. Čiže, ináč ženy máte pravdu, že ste veľmi aké? Nechcel som to povedať. Pedantné, áno, správne výraz. Až niekedy nám viete na nervy, ale aj my vám, opačne, vzájomne, hej. Ale tá pedantnosť sa oplatí, lebo každý ten 10 cm, 20 cm výhonok potrebuje výživu, hej. Chápete? Takže oplatí sa byť z okolností jasné, keď si podiera pedantky iba pri stromu, takže jednoznačne tu na, keď som to videl. No, takže ideme prvý, jeden. V tejto výške na odbočky približne sa hrám, čiže odstavím celé toto je odbočky. Idem znova z druhej strany, to si nevšímam zatiaľ, lebo tam nemá žiadnu odbočku. Všímam si tie, bratu, čo majú tie odbočky. Preč, nie je vnútorný, nechceme mať. Život je krátky. Hrdza, výborne, bratu, no. No, nie všetko trhaj, zase tam niečo.
Hej, ale niečo musíš nechať, hej, musí byť aj fotosyntéza. A dobre si urobil v tomto prípade. Hej. Toto je totálna fotosyntéza. Ale nemôžeš všetko odtrhať, hej, pretože tu nie je hrdza a tu je fotosyntéza prebieha. Keby si každý konárik odrezal, tak strom budeš mať bez fotosyntézy. No, takže tu nie je kriča na teba, a tu kde je odvočka. Tu je ten kvetný púčik, ktorý toto ide preč. Chceli? Konárik? No. Teraz opäť penálta. Áno. Tak. A už je to približne v rovnakej výške. Tu uvidíme, máme rezervu, ten je tu ešte slabúčky. Takisto. A máme ešte október a november. Šlapak, čiže máme aj žltú chartuchu. No ale s tými Nemcom sme dali, ja som to nevidel, hej. Videl som potom v zázname, že ja som nevedel vôbec, že hráme. Ja som bol vnitro, hej. A potom s tými slabými sme sa tam čosi trápili veľmi, hej. Takže...